Ahojte, vítajte späť na mojom kanáli a pri ďalšom mojom Daily Life vlogu. V tomto vlogu uvidíte, ako fungujem počas zranenia, keďže sa mi prihodilo zranenie členka v poslednom zápase. Je to zase trošku iný režim, keďže potrebujem tej regenerácii venovať zase o mnoho niečo viac, ale ukážem vám, ako trénujem, ako regenerujem a čo robím všetko preto, aby som to dal čo najskôr dokopy. Ako prvé ma čaká rozcvička, dám si roller, nejakú aktiváciu, mobilitu a následne pôjdem do tréningu. Tréning dnes bude intenzívny, takže poriadne sa musím rozcvičiť. Poriadne ponaťahovať celé telo, aj vršok, aj spodok. Aby telo bolo aj výkonnejšie počas toho tréningu. Teraz kvôli vrtnutiu toho členka musím popracovať na obnove tej stability. Začínam na stacionárnom bicykli, idem z začiatku nejakých ľahkých 5 minút na rozkrútenie a potom sa pustím do poriadnych intervalov. Mám po tréningu, teraz cesta domov, najem sa a idem regenerovať. Mám po večeri, teraz idem pustiť nohavice na regeneráciu a pritom si idem zahrať nejaké hry s kamarátmi. Posledná vec, ktorá ma ešte čaká, tak je stretching, ponaťahovať sa trošku, potom si ešte vyložím na pár minút nohy, prečítam si knihu a pôjdem spať. Stretching robím takto každý večer preventívne, trošku sa ponaťahovať, nejaké 3-4 minútky, trošku uvoľniť tie svaly, z dlhodobého hľadiska zlepšiť flexibilitu tých svalov. Môj deň končí, budem rád za podporu mojej tvorby,
či už lajkom, alebo odberom, alebo nejakým komentárom a vidíme sa pri ďalšom videu. Dobrú noc.